Moji predhovorcovia sa venovali sociálnej oblasti, oblasti obrany ekonomickej a tá oblasť životného prostredia je nemenej dôležitá, takže ja som veľmi rada prijala toto pozvanie a skúsim predstaviť niekoľko problémov týkajúcich sa samozrejme nielen zelenia, ale životného prostredia, toho, čo všetkého nás, teda čo je dôležité pre všetkých nás. Môžem poprosiť prezentáciu? Tak. Začneme asi bez. Zvolila som si túto prvú vetu, ja si myslím, že to je naozaj to, čo by sme všetci mali chcieť a ja o tom nepochybujem, že chceme, aby Slovensko zostalo krásnou krajinou s bohatými prírodnými zdrojmi. Niekoľko krásnych motivačných fotografií z nášho Slovenska. Aby vlastne toto sa nám podarilo, my ku tomu máme niektoré vonkajšie okolnosti, ktoré teda nie je v našom stave zmeniť a niečo, čo v našom stave teda, čo môžeme alebo je v tom, čo máme teda v našich právomociach. Jedno z nich je zmena klímy. Ja viem, že sú tu možno aj nejakí skeptici, bohužiaľ teda vedecké poznatky sú také, že to bude vec, ktorá bude jedna z tých, povieme pekne, výziev alebo problémov, s ktorými naozaj sa budeme musieť popasovať, alebo už vlastne tie prejavy zmeny klímy sú. Ja som vzala niekoľko grafov. Prvý graf ukazuje zhruba posun klimatických pásiem, alebo teda kde sa jednotlivé európske mestá asi posunú. Nie je tam naznačená Bratislava, keby ste si dali rovnakú šípku, tak sme niekde pri Jadranskom mori, bohužiaľ nebudeme mať to more, ale tá klíma sa nám asi takto teplotne zmení. A zároveň, pokiaľ sa nám teda zmení o tie 4 stupne, tak oblasť Komárna sa dostane asi do oblasti Popradu a to sú také významné zmeny, ktoré vlastne budú očakávať alebo dopadnú na všetky oblasti hospodárstva a všetky oblasti života, zdravia obyvateľstva nevynímajúc a je treba vlastne sa s nimi naozaj veľmi vážne začať zaoberať, keď sa to premietne do niektorých ekonomických čísiel, tak sa očakáva, že bude ohrozených asi 200 000 pracovných miest súčasných a pokles HDP sa očakáva o 14 až 27,5 miliardy eur. To sú asi také zhruba čísla ekonomov, kolegov, ktorí spolupracovali na Národnej stratégii adaptácie Slovenskej republiky, ktorá bohužiaľ nemá svoj akčný plán, takže napriek tomu, že o to vieme, tak sa Slovensko nejakým spôsobom na to nepripravuje. O to, že to bude mať veľký dosah na zdravie obyvateľstva, je to nepochybné, vlny horúčav zasahujú všetky, hlavne teda veľké mestské aglomerácie a odhaduje sa, že napríklad pri veľkej vlne prvej horúča v roku 2002 zomrelo predčasne v Európe zhruba niekoľko desiatok tisíc obyvateľov. To je zmena klímy, to je teda tá jedna oblasť, s ktorou sa my budeme musieť určite popasovať, či to uznávame alebo nie. Okrem zvyšovania teplot, to bude vlastne vysušovanie a napríklad problém so suchom už veľmi výrazne je známy v Českej republike. Čo ale môžeme, to je niečo, na čo sa musíme pripraviť a čo vlastne sme všetci obyvatelia Zeme na tej jednej lodi, alebo podľa toho my nie sme Slovensko, sme veľmi malá krajina v porovnaní s ostatnými veľkými veľmocami, ktoré teda emitujú o mnoho viac skleníkových plynov, sa nás jednoducho Slovensko nezohráva takú významnú úlohu. Čo však môžeme, alebo teda by sme sa mali my na Slovensku zaoberať, aby teda ostalo také krásne, je to problematika odpadového hospodárstva. Slovensko recykluje zhruba niečo pod 2% komunálneho odpadu. Je to veľmi málo proti Rakúsku, ktoré napríklad recykluje 60%. My stále skládkujeme, aký je to vlastne, čo s tým spôsobujeme krajine a ďalším generáciám, keď vlastne na Slovensku nechávame skládky odpadu. Rakúsko napríklad už vôbec nelikviduje svoj odpad skládkovaním, takže to sú oblasti, ktoré sú naozaj v našej moci, v našej legislatíve a v tom teda, aby sme sa zaoberali s tým, aby to Slovensko ostalo krásne. Ochrana pitnej vody. Dýchame všetci vzduch, pijeme vodu. Pokiaľ nebudeme mať pitnú vodu,
tak sa dostaneme do veľmi vážnych problémov. Čo sa však deje? Už o tom, ako sa navrhoval ropovod, ktorý by ohrozil vody Žitného ostrova, čo je naša zásoba, o tom sa už veľa hovorilo. O tom, ako sa odstavil zdroj pitnej vody Ostrovné lúčky, ako je vlastne ohrozená Sihoť, to sú zdroje pitnej vody, a ktoré naozaj je potrebné aj legislatívne, aj inak riešiť, aby sme si ich zachovali. Znečistenie podzemnej vody chloretenom a to o tom, že je vlastne veľké toxické jazero pod Bratislavou a toto znečistenie postupuje rovnako svojou rýchlosťou neviem koľko kilometrov za rok smerom na Žitný ostrov, o tom všetci vieme. Média o tom informovali minulý rok, bohužiaľ všetci zatiaľ zatvárame oči nad týmto veľkým problémom. A o tom, že je potvrdených 279 environmentálnych záťaží na Slovensku, ktoré sú rovnako veľmi výrazným ohrozením kvality životného prostredia, o tom teda tiež všetci vieme a je to na nás a teda na ministerstvo hlavne životného prostredia, aby začalo rázne konať. Aby nám ostalo to Slovensko také krásne, alebo v čom je také krásne, je to, že je aj divoké oproti ostatným krajinám. Máme naozaj divokú prírodu, máme medvedia, rysa, máme tu šelmy. To je niečo, čo si musíme vážiť a to bude to naše bohatstvo. Čiže tá ochrana biodiverzity rovnako je niečo, čo je v našich rukách, v našej legislatíve a o čo sa všetci musíme snažiť, lebo... Ak si naozaj niekto myslí, že ekonomika je dôležitejšia ako životné prostredie, tak treba zadržať dých, pokiaľ budete počítať svoje peniaze. Je to niečo, čo je základná požiadavka a vlastne napĺňa potom aj kvalitu toho nášho života. Takže tu je zopár niekoľko krásnych obrázkov z nášho Slovenska, aby to naozaj ostalo takto. Je potrebné v týchto oblastiach, ktoré som načrtla, spolupracovať. A ja prenechávam slovo pani Zemanovej.